se torce la polifon. Zvon, zvon na krajino, rozbiraj sa svetu zimo. Hej, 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 sokoli, vrišti rvanja, na to se torce la polifon. Zvon, zvon na krajino, rozbiraj sa zvon. Dobre, ale my ešte potom zaspievame, ale chceme vám ozaj poďakovať za pozornosť a priazeň celoročnú. Na harmonike hral Janko Kama z Dlhy nad Oravou. Zľava po mojej ľavici celkom na kraji Peter Hlinák, emeritný richtár z Oravskej Poruby. Najmocnejší richtár, starosta Matúš Bych zo Zázrivej. A predseda Združenia miest a obcí Dolné Orovy, za čo nám isto povie. Samozrejme, prajem všetko najlepšie, pokojný zbytok adventu a aby sme naozaj na ten štedrý deň každý sa dočkali toho pokoja, tej lásky svojich blížnych, no a samozrejme na tej polnočnej, aby sme si tie srdce naozaj dobre dobre vyskytili a vyčistili. Naozaj prajem všetko dobre a nedajme sa zlákať tými reklamami. Nekupujme Ježiškov na pôžičky. Stačí, keď budeme každý so svojím srdcom sedieť pod stromčekom a odovzdávať vždy sami seba. Všetko dobre. Ale ak by ste chceli naše CD-čko, si kúpte. A potom ďalej emeritný starosta z Malatinej, Zdenko Kubáňa, poslanec Žilinského samosprávneho kraja a jediný hráč na fujaru. Čo, na zvuku? Ale nie, chcel som len povedať, že normálne, že už tretí emeritný je tu vedľa mňa. Emeritný richtár z Jasenovej, Raňu Bradík. Všetci mladneme. Takže ďakujem a... Šepkajú mi, že aby som sa predstavil a nejdem sa. Ja si dovolím, tak ako ho vždycky predstavujeme nášho hradného pána, hej, veľkomožného Jožka Dáhru, starostu obce Oravský Podámok a Dolnej Lehoty. Ďakujem. Na toto som čakal. A chcem vám ešte teda zavinšovať, tak ako sme vinšovali aj všetkým obyvateľom Moravy, pretože natáčala to aj televízia Dolný Kubín, tak sme taký vinš ako od malých chlapcov, keď sme chodili vinšovať, mnohí si to isto pamätáte. Vinšuje vám narodenie Krista Pána, nie len na tento rok, ale na mnoho rokov, aby ste sa s Kristom Pánom tešili a radovali a slávne pesničky prespevovali, ako anieli v nebi prespevujú sláva Bohu na vysostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pochválený bude Ježiš Kristus. Amen.